Krupicová kaša so šafránom, pečené husacie vajce s klobáskami, živánska, halušky či osobu kostejky. Nebudete veriť, ale tieto chutné jedlá pripravil Ružomberčan Marian v lese na ohni. Pred rokmi sa totižto rozhodol spojiť svoje dve vášne, lásku k táboreniu a vareniu. Výsledkom je zálesácka kuchyňa, do ktorej ešte počas jesene zobral aj nás. Vítajte v Mariánovej netradičnej kuchyni. Nie je to totiž bežné miesto na prípravu jedál. Pre dobrodruha ako je on to, ale nie je žiadna prekážka. A menu? Pečené koleno s batatmi, tekvicou Hokkaido a čučurietkami. Ako druhé jedlo karfiolová ryža s mandarínkami, praženým sezamom a zálievkou. Znie to neuveriteľne, ale aj tieto prvotriedne pokrmy pripravil len na ohnisku v kotlíku. Ľuďom chce takýmto spôsobom ukázať, že variť sa dá kdekoľvek, kedykoľvek a v podstate s akýmkoľvek vybavením. Začalo to tým, že keď ja totiž to chodím do prírody od malička a varím, opekám také úplne jednoduché veci, ale som si povedal, že mohol by som robiť niečo také netradičné, také divácky zaujímavé a čím by som dokázal vlastne inšpirovať iných ľudí, aby opekali a možno, že aj varili niečo, čo im na prvý pohľad príde, že to by proste ako určite nezvládli, ale zvládli a ono v prírode sa dá variť v podstate čokoľvek, dokonca aj piecť a to aj koláče, chleby, torty. Jeho provizornou kuchyňou sa už pár rokov stávajú rôzne lesné zákutia, hory, zruby či lesoparky. Potrebné suroviny a vybavenie vrátane veci na prenocovanie si do hôr prináša vždy so sebou. Neraz je to batoh s hmotnosťou okolo 20 kg. Konkrétne miesto, kde na niekoľko hodín alebo niekoľko dní skloní hlavu, zväčša vopred vybrané nemá. Vhodné miesto na táborenie si volí až počas cesty. Ja musím nad tým uvažovať už počas tej trasy, lebo rozhliadam sa dookola, sledujem, aké sú dreviny, už mi to šrotuje v tej hlave, už tam vidím, aha, tam budú liesky na toto, tam bude stavebný materiál na to, väčšinou si robím aj nejaké prístrežky, čiže celú tú cestu si tak vytipujem, že čo asi. Tu sa mi varí v kotlíku divoká ryža. Na sporáku doma sa divoká ryža varí nejakých 35 minút. Ale tu na to trvá dlhšie. Na ohni v podstate každá príprava toho jedla trvá dlhšie ako doma. Receptár jeho zálesáckej kuchyne nájdete domáce cestovinové taštičky s mesom, flambované ovocie na čerešňovej pálenke, vajcia na škótsky spôsob s suketovými rezancami a mandľami alebo napríklad grilované kurča na plechovke od piva. Neštíti sa žiadného paleoreceptu, rad skúša nové veci a varenie poníma ako hru. Príprava jedla na otvorenom ohni však podľa neho chce prax a skúsenosti. Dôležité je vedieť odhadnúť silu ohňa a neustále udržiavať jeho plameň. Jednak kvôli vareniu, ale aj kvôli ochrane pred zverou. Zálesácka kuchyňa si okrem iného vyžaduje aj dostatok času. Všetko tu trvá zhruba dvakrát dlhšie než v bežnej kuchyni. Na sporáku človek buď elektriku pridá, alebo uberie.
alebo plyn stíši. Tu nás treba regulovať aj to varenie. Tu nás sa to dá veľmi prakticky urobiť. Napríklad táto trojnožka sa dá výškovo nastavovať, čím regulujem teplotu toho varenia. Nám dohára drevo, ktoré som mal nachystané. Tak si to čosika pripravím. To takto ponadpilujem. Sa to dá pekne zlomiť na viacej časti. No, oheň je nenásytný, ten si furt pýta. Vlastne sa vždycky dá nájsť v lese suché drevo. Čím je to drevo, pokiaľ teraz ako mŕtvych stromov, čím je hrubšie, tak tým je suchšie vo vnútri. Prirodzená vlastnosť dreva je to, že si uchováva svoju vlhkosť, ale v menšej miere, čiže ono len na povrchu je v podstate také zmáčané a vnútri je suché. Synonymom skutočného dobrodružstva je pre Mariána príprava jedla v horách, o samote a spojená s táborením pod hviezdami. Počasie pre neho nie je žiadnou prekážkou. Do prírody sa vyberá aj v daždi, snehu a mrazoch. Počas zimného táborenia v Čutkovskej doline si napríklad pochutnával okrem iného aj na vlastnoručne pripravených zemiakových plackách. Na Smrekovici si zase postavil iglu a 3 dni strávil pri hrebení veľkej fatry. A čo sa dá ukuchtiť v nadmorskej výške 1400 metrov v obklopení dvojmetrovej snehovej pokrývky, napríklad ražničí, pyrohy s brinzou či halušky. Marián sa pri varení riadi heslom, že kreativite sa medze nekladú a svoje recepty neraz ozvlášňuje aj darmi lesa. No, na druhej strane máme kuriatko jedlé. Na krása. Tak to môžeme pridať do nášho paleo receptu. Občas, keď nájdem v lese nejakú takúto vhodnú ingredienciu do varenia, povedzme tieto huby alebo čučoriedky, černice, tak sú výborné do týchto rôznych receptov. V podstate v kombinácii s mesom úplne elegantne, palacinky. Našťastie v týchto prítokoch horských potokov je čistá voda, v podstate pitná, aj keď ja ju preváram nad ohňom na priame pitie, ale ináč na varenie je úplne ideálna. Inšpiráciu beriem hlavne u mojej manželky, ktorá takéto podobné recepty varí rada, skúša nejaké nové recepty a snaží sa zdravo stravovať a ako vidíte tu na ako kolienko pečené, to k tomu proste patrí. Meso môže byť, pokiaľ je tam veľa zeleniny, dostatok pohybu, tak človek nepriverie a môže jesť koľko chce. Čo také najnetradičnejšie si zatiaľ chystal? Pekol som koláč, ale také úplne najzaujímavejšie, aspoň čo mne osobne sa páčilo, bol taký veľmi zložitý paleo chlieb, sa to volalo, pretože to bolo z množstva takých ingrediencií. Keďže tam sa nepoužíva múka, tak sa tam používajú alternatívne ako mandlová, či vlastne sekané mandle, mandlová múka, iné ingrediencie. A bol to chlieb, ktorý pozostával z 15 ingrediencií, čiže tým bol veľmi zaujímavý. Teraz sa poďme povenovať ryži. No, výborná, taká jemne chrumkavá, kto má radšej proste mäkké, úplne ten karfiol sa dá aj viacej rozvariť.
Zálesácka kuchyňa je pre neho relaxom, hrou a dobrodružstvom a nielen kulinárskym. Každý výlet do prírody je pre neho výnimočný. Zveri a ani nepriaznivého počasia sa nebojí a v prírode sa cíti bezpečne. Zážitkov, receptov a rád má mnoho a nenecháva si ich len pre seba. Už niekoľko rokov zdieľa svoje kulinársko-tábornícke skúsenosti prostredníctvom videokanálu. Najviac zaujímavý zážitok bol asi ten, keď som pri jednom varení, bolo to v Suľovských skalách, blízko vodopádu, bol tam taký svah, taká vyvýšenina skalná, pod ktorou som stál a videl som teda, ako tam ide rodinka s malými prasiatkami. Bolo asi 15 malinkatých prasiatok, ktoré boli roztomilé, malé. Sice tí dvaja rodičia budili poriadny rešpekt, ale bola to taká bezpečná vzdialenosť, takže to bolo asi také pre mňa najzaujímavejšie. Jeho stom je vycestovať do zahraničia a natočiť videá zo zálesáckej kuchyne v krajinách, ktoré sú prívetivé pre dobrodruha, ako je on, čiže v Škandinávii či Albánsku. Aj vás zaujíma, či takto pripravené jedlá priamo v prírode chutia skutočne inak? Niektoré tie recepty chutia inak, niektoré chutia rovnako, ako keby ste ich robili doma, ale áno, tá správna odpoveď je asi to, že si ich viem lepšie vychutnať. Pretože v prírode chutí všetko lepšie.